Ja rozmýšľam, ako som sa do tohto celého namočil. Chlapci si vymysleli, že idú zimnú SMPčku a že ja sa na istý úsek pridám k ním. Ten úsek je zrovna hrebeň Nízkych Tatier a predpoveď na Nízke Tatry je, že vietor bude fúkať nejak okolo 130 až 160 v nárazoch. No a my už sme na ceste na Kráľovú holu a pred nami je niečo veľké, to je Johnny, ale už tam vidím, že sa to tak mele, že sú prvé nárazy, ktoré vyzerajú veľmi intenzívne. Chlapci, ako sa vám to podarilo ma do tohto celého dostať? Johnny, poď aj ty do záberu. No, my máme určitý osobný šarm. Presne tak. Ty vole, ty teraz vyzeráš jak z filmu Výstup na Everest. A ty s nami rád chodíš? Ja s vami rád chodím, ale skôr do sauny. No, Aj to bude. Aj to bude, presne Aj to tak. bude? Aj to bude. Dneska? Keď tam Maťa dobre vykúri na tej Andrejcovej, tak aj dneska. No dobre, my sme ale cestou pred pár minútami stretli dvojicu Poliakov, ktorí išli, alebo mali v pláne ísť niekam na Donovali, ale z hrebenia to otočili. Iba že my po tom hrebení pôjdeme 10 km a neviem, či máme plán B. Napríklad, že zlyhať. Plán B neexistuje, sme na to príliš dobrí, aby sme zlyhali. Zapamätajte si tieto slova, pretože podľa mňa budú mať horkú príchuť. A ja nie som poistený. Keď večer uvidíte televízne noviny, tak možno tam bude tento úsek z GoPročky. Áno, ak ju zase vykope. Ak ho zase vykope. Sa teraz smejeme, ale to... Chlapci, prepáčte, že vám možno vytvárame pohotovosť. Áno. A samozrejme vytvárame aj obsah na Facebooku, lebo toto bude určite, keď sa niečo stane, zverejnené na Facebooku a potom si prečítajte tie komentáre pod tým. Keď budeme mŕtvi, tak si ich asi neprečítame. Ja ti to hovoríš ľuďom, hej? Áno, no aj vám. Vlastne. To je akože... A možno, že si to zaslúžime. Hej. Nie, vy si to zaslúžite, vy ste ma do toho namočili. Áno, je to naša chyba, berieme na seba. Dobre, tak hlásime sa tam, kde to udre intenzívnejšie. Zatiaľ s Bohomček. Baba. Čaute. Ešte ani nie sme na hrebení a máme tu toto. Je to veľmi intenzívne. Veľmi silný je ten vietor a to má fúkať niečo cez 130. To som fakt zvedavý, že čo nás čaká o nejakých 500 metrov. Ale zatiaľ toto. A v tomto pôjdeme asi 10 kilometrov. Pozrite na to. No to bude radosť. Od posledného miesta, čo som natáčal, ubehlo asi 10 minút a vietor pridal znateľne na sile. Tu máme nejakú cedulku, neviem či, ale je ju vidno. No a po týchto cedulkách sa budeme snažiť pokračovať až na Kráľovú holu. A tam je Johnny. Kde je Johnny? Johnny! OK. No a vidíme, no, že ako orientácia tu bude extrémne náročná, ak by sme nemali apku alebo tieto vytýčené veci. Takže hlásime sa asi až z hrebenia. Tak páni, sme v závetri Stromčeka a sme 1,5 kilometra od vysielača. Od vysielača. No a toto je pred nami. Všetko je biele. Peťo, je to pomerne dramatické. Je to skoro ako vzťah s tebou. Skoro. Áno. Toto je lepšie. Toto je lepšie. No dobre. Dôležité je nestratiť sa. A vidíme, teraz sa to stratilo a sú tu také cedule. Sakra. Ideme podľa nich. A vy ste ma na takú debilinu kecali. Sakra. Zasi sa rozhodol, Tomáško. Nie. Johnny, kde sme? Na Kráľovej holi a sme rovno pod vysielačom. Ako sa máme?
Akože dobre, ale situácia je zúfalá, lebo už je dosť neskoro, extrémny vietor a na Andrejcovu sa nedostaneme, takže budeme musieť niekde nájsť pána Šveca. Áno, sme sa trošku rozdelili nechtiac a zniesť ho dole. Jo, a to nebude ľahká vec, pretože vyjdeme teraz z tohto závetria a vlastne uvidíte, čo sa deje. Tu kúsok ďalej. Kam? Tam ideme? V podstate sa tam nedá sa to ustať. Ten vietor má silne cez 100 km. A prečo ideme tam? Lebo ideme po Peťa. Dobre, ale prečo nie z tej druhej strany? No, lebo podľa mňa on je z tejto strany. Hej? Či Ratrak si videli vy? Ja neviem, kde je Ratrak, stále. Ja, takže musíme hľadať Ratrak. Aha. Sakra, no a tu už to tak trošku začína. Ty vole, ale tu je plot. Ja si myslím, že ten Ratrak je z druhej strany. Dobre, poďme na to. Tak tu je na chvíľku zase to bezvetrie. No a tu začne Mordor. Sakra. No je to až počuť, jak to hučí. Ratrak! No a tu je Peťo. A tu to asi vypnem. Keď som hovoril, že treba mať plán B, tak ma mali za debila. Aľaľa, tu sme. Úplné zlyhanie, tento pán sa usmieval pred chvíľkou, ale podľa mňa by sa nemal... tento pán nemal až také silácké reči, za to má krásny úsmev. No nič, toto počasie dnes bolo úplne, ja by som povedal, nám to až tak prognózovalo zlyhanie. To sa nedalo inak, tam hore fúkalo cez 130 určite. Za chvíľku sme nič nevideli, pretože nám zamrzli okuliare, takže sme to vrátili. Aj oči. Ja som okuliare nemal, takže mne zamrzli oči. Takže ďalší pokus, Peťko, kedy? Zajtra. No jasné, zajtra je rovnaká predpoveď počasia, čiže zajtra určite bude wellness. Prípadne môžeme dať nejakú zábavu dospelácku. Neviem, čo sa v Šumiaci dá robiť. Čo sa dá? Aha, dobre, tak nič. OK, tak... Nech nám diváci odporúčajú. Čo sa dá robiť v Šumiaci? Díky, majte sa, čaute.